Pri príležitosti Svetového dňa vody, ktorý pripadá na 22. marca, si pre žiakov pripravili viaceré aktivity učitelia na Žiarskej 2. základnej škole. V piatok 21. marca si zábavným spôsobom pripomenuli žiaci základnej školy na ulici Milana Rastislava Štefánika význam vody. Tento rok to pripadlo na sobotu, takže my sme si spravili modrý piatok a venovali sme sa vlastne Dňu vody. Naši žiaci mali veľa aktivít. V prvom rade 6. A 6B robí taký dlhodobý projekt, už mesiac sa tomu venujú. Pripravovali postery, fotili sa, aj viem, že boli v prírode, čistili studničku, čiže toto všetko prebehlo. Hodí mi sa nejaké modré. V rámci bežných tried sme sa venovali vode na prírodovede a robili sme rôzne aj výpočty, aj na matematike, aj na všetkých možných predmetoch, takéto aktivitky. Ja spravím nejaké alebo si to byť dobre? Poďme Deň vody na Žiarskej 2 vyvrcholil živým obrazom, ktorý vytvorili žiaci školy na školskom dvore. Yeah.